paradoxne musím povedať, že dokážeme veľa vecí robiť efektívnejšie ako magistra mesta Košice. A to teraz neviem preto, že ja som na KPčku, ani nie je to, že ja som výnimočný. Každý jeden zo starostov by to dokázal rovnako, ale tie kompetencie sú celkom dobre nastavené. Tá základná filozofia, ktorú my stále hovoríme, je, že mestské časti by mali byť v meste Košice a dvojstupňová samospráva je výsadou. Čiže ja nie som za model taký, že poďme absolútne zrušiť mestské časti. A práve ja by som povedal, že dobrý primátor by tých svojich koníkov, teraz 22, mal využiť a mali by makať a mali by vykonávať všetky bežné veci a všetku bežnú údržbu. A primátor mesta Košice, druhého najväčšieho mesta, bývalého kráľovského mesta, by mal mať čas sa venovať strategickým veciam. Teraz občan často vidí, že za kompetencie prelínajú. Nevie, na ktorej ulici, kto ju má na zodpovednosť, kto robí zimnú údržbu, komu patrí chodník. A to je najhorší možný systém. Najlepšia vláda je tá, o ktorej občan nevie a robí to, čo má. A najlepšie mesto je to, keď vám všetko funguje a vy ani neviete, kto a kedy to robí. A keď viete jasne určiť, že kto je zodpovedný za akú kompetenciu. Lebo teraz tu máme historicky na základe bulharskej konštanty úplný galimatiaš a ľudia sa v tom nevyznajú. Čiže najlepší model bude taký, keď občan sa bude jasne vyznať, kto je za čo zodpovedný. Poviem, že ľudský je jedno, koľko bude mestských častí. Brno funguje s 29 mestskými časťami a funguje. New York funguje s 5 a funguje. Ale my máme zle nastavené procesy, kompetencie a financovanie. Čiže my musíme nastaviť procesy, kompetencie a financovanie a potom sa možno politici môžu dohádať, že koľko tých mestských častí bude. Ale aj keď znížime počet mestských častí na 4 a nezmeníme financovanie a kompetencie, aj tak to bude pre každého trápenie.